Milí a bratia a sestry vo viere prichádzajúceho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Slovo Božie pre dnešné zamyslenie napísané nachádzame v zjavení svätého Jána v 5. kapitole od 1. po 5. verš takto. V pravici sediaceho na trávne som videl knihu popísanú zvnútra i zvonku, zapečatenú siedmimi pečaťami. Videl som aj mocného aniela, ktorý hlásal mohutným hlasom, kto je hoden otvoriť túto knihu a zlomiť jej pečate? ale nikto na nebi, ani na zemi, ani pod zemou nemohol otvoriť knihu, ani nazrieť do nej. Na to som veľmi plakal, že nikto nebol hoden otvoriť knihu, ani nazrieť do nej. Vtedy mi povedal jeden zo starších, neplač. Aj hľa zvýťazil lev z júdovho kmeňa, koren Dávidov, aby otvoril knihu a jej sedem pečatí. Amen. Nikto z nás asi nevníma nový církevný rok tak, ako vnímame ten rok občiansky kalendárny. Asi nikto z nás si nedáva novoročné záväzky, ani ľudia si navzájom nič neprajú, neželajú. Ani my nejako zvlášť či výnimočne nepohne vstup do nového církevného roka. To, čo ale dnes môže pohnúť nie len veriacimi, ale aj ľuďmi hľadajúcimi, pochybujúcimi či celkom neveriacimi je obdobie pánovho adventu, do ktorého sme s novým cirkevným rokom v nedeľu vstúpili. Advent sa síce každým rokom opakuje, no predsa nemusí byť každý rok rovnaký. Aký bude ten tohto ročný, to záleží od každého jedného z nás. Či sa dokážeme otvoriť pôsobeniu, a moci toho, ktorý v plnosti času do tohto sveta zostúpil a ktorého druhý príchod aj v tohto ročnom advente očakávame. Vždy je tu šanca prežiť Advent novým, hlbším spôsobom a dať mu tak pravý kresťanský zmysel, ktorý sa v dnešnej sekularizovanej spoločnosti pomaly vytráca. Aj my, veriaci ľudia sme mnohokrát strhnutí davom, kráčať proti prúdu je náročné, že to vzdávame skôr, než sa o to pokúsime. Prečo sa však človek pokúša zmeniť veci sám? Prečo sa spolieha na svoje vlastné sily? Prečo kráča so svojimi starostiami a trápeniami trape sám? Nikto z nás, milí priatelia, nemá dostatok síl na to, aby sa zo dňa na deň stal lepším. Nie je však v našej moci dať nový zmysel adventu a prežiť tohto ročný advent plnohodnotnejšie ako ten minulý. V ľudskej slabosti nedokáže zmeniť to, čo v nás spôsobil a stále spôsobuje hriech. Ale nám všetkým dnes znieje radosné posolstvo. Ježiš Kristus má moc zmeniť náš život. Príjmite to ako posolstvo tohto ročného adventu, ktoré chce do nášho života priniesť ten, ktorý prichádza. Ten, ktorý pred svojim vstúpením do neba povedal, daná je mi všetka moc na nebi i na zemi. Áno, jemu, prichádzajúcemu pánovi pánova a kráľovi kráľov, Ježišovi Kristovi je daná všetka moc a to sa deklaruje aj v dnešnom biblickom texte z knihy Zjavenia svätého Apoštola Jána. Počuli sme svedectvo o knihe, popísanej znútra i zvonku, zapečatenú siedmimi pečaťami. V žiadnej inej knihe Novej zmluvy nehrá číselná symbolika takú veľkú úlohu ako práve v zjavení Jánovom. Sotva tu však nájdeme čísla, ktoré by bolo potrebné chápať doslovne. Takmer vždy majú prenesený význam. Ich symbolická hodnota má svoj pôvod v číselnej mystike, ktorej domovom bola predovšetkým Babylonská oblasť. Sedmička, ktorá je v našom biblickom texte spojená so siedmými pečaťami, je číslom plnosti či dokonalosti. A to znamená, že kniha, ktorú držal v pravici sediaci na tróne, bola dôkladne, dokonale zapečatená a nebolo ju možné len tak otvoriť. Hospodin sám pevne drží spomínanú knihu, nie však s cieľom, aby do nej nikto nenazhral. Drží ju pre niekoho, aby ju vzal a otvoril. Nikto na nebi, ani na zemi, ani pod zemou nemohol otvoriť knihu ani nazrieť do nej. Dokonca ani Božie nebeské bytosti a nieli. Neboli toho schopní. Keď sa jeden z nich pýta, kto je hoden otvoriť túto knihu a zlomiť jej pečate, nikto nemal tú moc. Otvoriť knihu so siedmými pečaťami je tak ťažké, že otázka, kto je toho hodný, vyviedla apoštola Jána z miery až tak, že prepadol sklamaniu, zúfalstvu, bezradnosti, dokonca pláču. Plakal, lebo nikto nebol hoden otvoriť knihu ani nazrieť do nej. Možno vás, drahí moji, zaujíma, čo bolo obsahom tej knihy. Autor sa však o tom nezmienuje. Ak by sme čítali zjavenie svätého Jána ďalej, teda 6. a 8. kapitolu, všetky tieto pečate sa postupne otvárajú. Každá z nich má iný význam a posledná 7. pečať spúšťa 7 trúb, ktoré predstavujú 7. pečať. O tom však, čo je napísané alebo čo sa nachádza v knihe, nie je zmienka. Vieme o nej len toľko, že bola popísaná znútra i zvonku teda z oboch strán. Aj tento fakt potvrdzuje skutočnosť, že kniha Zjavenia primárne nie je opisom, ako a kedy bude prebiehať druhý príchod Božieho syna, ale je to v prvom rade opis Božej zvrchovanosti v ľudských dejinách. Ako teda možno aplikovať dnešné slovo Božie z Jánovho zjavenia do našej situácie? Čo si z neho môžeme vziať ako aktuálne, dôležité i oslovujúce posolstvo? Všetko, čo sme doteraz počuli, sa nám možno zdá ako človeka odsudzujúce. Nie sme hodní, nie sme schopní, nedokážeme. A tak sa otvára pred nami len priestor zúfalstva, beznádeje, bezradnosti ktorý môže mať za následok slzy a pláč. Ako tomu bolo v prípade svätého Apoštola Jána. Ale Boh daroval človeku evanielium. Tú radostnú správu, keď v Kristovi prijal poníženie a vzal na seba ľudské telo. Stal sa jedným z nás. Ježiš Kristus, pravý Boží syn, prišiel, aby do neútešenej situácie hriešného človeka zažal svetlo nádej. A tak ako Ján nakoniec počul, neplač aj hlas vyťazil lev z judovho kmeňa koren Dávidov, aj tebe, milý brat, milá sestra, pán Boh hovorí, neplač. Neplač, nebuď smutný z toho, že nevieš, čo s tebou bude, kam sa podeješ. Ja som pre teba pripravil záchranu. Pán prichádza prichádza, aby zvestoval chudobným evanieliu, uzdravoval skrušených srdcom, zajatým hlásal prepustenie, slepým navrátenie zraku, utláčaným oslobodenie a zvestoval vzácný rok pánu. Nie nám, ale Kristovi Ježišovi bola daná všetka moc na nebi a na zemi. On bol nakoniec jediný hodný otvoriť spomínanú tajúplnú knihu z dnešného Jánovho zjavenia a zlomiť všetkých sedem pečatí, ktorým bola dokonale zapečatená. Ježiš Kristus má moc zmeniť náš život. On chce dať nový rozmer nášmu životu i nový smer našej ceste. Kto to ešte nezobral vážne, tak Kristus je jediný schopný vykonať Boží plán záchrany s ľuďmi a so svetom, pretože ho k tomu splnomocnil hospodin, pán nad stvorením i ľudskými dejinami. Podanie tajúplnej knihy so siedmimi pečaťami z Božej pravice Ježišovi je symbolom absolútnej moci. Moci, ktorú Kristus ako Syn Boží má. On bol ten, ktorý bol hľadaný a napokon hodný, aby otvoril knihu a jej sedem pečatí. Neodmietajme ho, milí priatelia, keď k nám dobrovoľne prichádza i v tohto ročnom advente. On chce naplniť naše srdce hodnotami, ktoré možno tento svet neuznáva, alebo popiera sú mu Tohto Tohtoročný advent môže byť pre mnohých aj z nás iný ako tie predchádzajúce. Vydanie sa na cestu do Betlehema a potom aj ďalej s Ježišom Kristom to môže dať tomuto obdobiu nové a neopakovateľné čaro, ktoré nemusí končiť Vianocami, ale môže pretrvať na veky a pokračovať spolu s nami v nebesiach. Amen. Pomodlíme sa. Pania a Bože náš, Ty prichádzajúca radosť nášho srdca a spása tohto sveta príjmi vrúcnú vďaku, že si vykonal všetko potrebné k našej spáse, že si videl našu biedu a zostúpil si zo svojej slávy, aby si zachránil to, čo by bolo bez Tvojej pomoci zahynulo. Milý Pane a Bože náš, len Ty máš tú moc zmeniť náš život. Naplň nás svojim svetým duchom, aby sme prežili advent v pokání, s novou náplňou i jeho nanovo objavenými kresťanskými hodnotami a zmyslom. Nech nás všetkých poteší aj pozdvihnú radosné slova o Tvojom príchode. Neplač, aj hlas zvíťazil lev z judovho kmeňa, koren Dávidov. Ty, Kriste, Synu Boží, Ty si víťaz. Svojim predivným vtelením a svetým narodením si sa síce ponížil no bolestnou smrťou na Golgotskom kríži a slávnym skriesením si zvýťazil, aby si nám daroval nádej na život s Tebou v Tvojom večnom kráľovstve. Amen.